Dobrý deň, prajem dámy a páni. Vítam vás na dnešnej spoločnej tlačovej besede na tému Na povrch vyplávali ďalšie skutočnosti o podvodoch s bytmi. Vítam podpredsedu strany Sloboda a Solidarita Ľubomíra Galka, poslanca Národnej rady a člena výboru pre financie a rozpočet Jozefa Rajtára, predsedu Hnutia Nová Daniela Lipšica a podpredsedu Hnutia Nová Gábora Grendela. Slovo má pán Galko, nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni, prajem dobrý deň. Naprieč celej politickej opozície sa určite zhodneme v tom, že najcitlivejším rezortom v novovytvorenej vláde súčasnej štvorkoalície Smer, SNS, Sieť a Most Híd je určite post rezortu vnútra. Práve polícia počas minulých 4 rokov svojou nečinnosťou nevyšetrila veľké množstvo káuz. Naopak, množstvo káuz bolo zametených pod koberec. My sme veľmi konzistentne upozorňovali, že za toto konanie je priamo zodpovedné najvyššie vedenie polície a priamo minister vnútra Robert Kaliňák. Dámy a páni, nominácia Roberta Kaliňáka na post ministra vnútra je výsmechom tejto novej vládnej koalície na volanie verejnosti po radikálnej zmene pomerov v boji proti korupcii a tunelovaniu verejných zdrojov. Pokrok v tejto oblasti sa nedá dosiahnuť bez silného odhodlania polície odhaľovať a usvedčovať páchateľov bez ohľadu na ich postavenie a na ich politický vplyv. Aj posledný medializovaný prípad podnikateľa Ladislava Bašternáka, ktorý je podozrivý zo závažného daňového podvodu fiktívnych vratiek DPH, o ktorom dnes budeme rozprávať a budeme rozprávať aj o nových skutočnostiach, ktoré sa nám v súvislosti s týmto prípadom podarilo získať. Aj tento medializovaný prípad poukazuje na obrovské zlyhanie celého radu štátnych orgánov, vrátane polície. My sme presvedčení, že nejde o náhodu, ale ide o nepriamy dôkaz politického zasahovania do činnosti daňovej kontroly a následne aj do policajného vyšetrovania. Medializované prepojenia podnikateľov Bašternáka, podnikateľa Kočnera, lebo aj o ňom budeme dnes hovoriť, súčasných alebo bývalých ministrov smeráckej vlády Počiatka a Kaliňáka, čulé obchodné kontakty týchto podnikateľov so samotným premiérom Robertom Ficom len poukazujú na zvrátenosť celého personálneho obsadenia ministerstva vnútra. My sme presvedčení, že Robert Kaliňák je absolútne nevhodnou osobou na post ministra vnútra. Veľmi konzistentne sme už pred 2 týždňami vyzývali vládnu stranu Smer k sebareflexii. Vyzývali sme ju, aby ponúkla iného kandidáta na post ministra vnútra. Zároveň sme požiadali aj prezidenta Slovenskej republiky, aby zvážil možnosť požiadať stranu Smer o iný personálny návrh. Nemali sme samozrejme na mysli odmietnutie tejto nominácie, pretože prezident Slovenskej republiky nemá možnosť v zmysle ústavy odmietnúť nomináciu. Skôr sme apelovali na zasadenie sa o určitého apelu alebo o zaslanie určitej výzvy strane Smer. Toto sa nestalo, k sebareflexii neprišlo a Robert Kaliňák je dnes ministrom vnútra v 3. Ficovej vláde. Dámy a páni, v prípade bytového komplexu Firestar Residence, o ktorom dnes budeme hovoriť, jednoznačne zlyhalo niekoľko štátnych orgánov. Zlyhala daňová správa, lebo daňová kontrola neprišla na možný podvod. Zlyhala finančná správa, lebo hoci jej operatívci na podvod prišli a odovzdali vec polícii, netrvali na tom, aby polícia skutok riadne vyšetrila. Zlyhala polícia, pretože vyšetrovateľka nekonala alebo konala len veľmi laxne. A zlyhal aj dozorový prokurátor, ktorý toto všetko dovolil. Dámy a páni, tento prípad smrdí od začiatku do konca a poukazuje na dôvodné podozrenie z činnosti organizovanej skupiny na podvod s najvyšším politickým krytím. Ja by som chcel teraz poprosiť nášho tímlídra pre štíhly štát a člena výboru pre financie a rozpočet Jozefa Rajtára, aby vám popísal tie skutočnosti, ktoré sa nám podarilo zistiť a ktoré ešte dodnes neboli zverejnené. Jozef, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Five Star Residence je dom alebo objekt, v ktorom si môžete kúpiť
jeden byt za 1,7 milióna eur alebo 17 bytov za 1 jediné euro. Tento objekt stavala firma Real Studio KFA a je to firma známeho podnikateľa Mariana Kočnera. Pripomeniem to, čo už bolo publikované. Z tohto objektu 7 bytov kúpila firma Ladislava Bašternáka prostredníctvom inej firmy a kúpila ich za 12 miliónov, to znamená za 1,7 milióna za jeden byt. Vieme, že táto firma si potom uplatnila nadmerný odpočet DPH 2 milióny. Daňový úrad ani polícia tieto skutočnosti neskúmali a táto suma bola okamžite vyplatená, čo je veľmi nezvyčajné. Pôjdem teraz k novým skutočnostiam. Z toho istého objektu Five Star Residence, a máme tu aj schému, tuto na pravej strane je to, čo už bolo publikované, na pravej strane, a na ľavej strane sú nové skutočnosti. Čiže z toho istého objektu kúpila iná firma Mariana Kočnera, teda toho istého človeka, ktorý to staval, ktorá sa volala Inkasný servis, kúpila 17 bytov za úhrnnú cenu, za všetkých 17 bytov 1 euro. To znamená, to je 6 centov za jeden byt. A zoberte si, že priemerná trhová cena takéhoto bytu, ono sa to predávalo väčšinou aj s jednou alebo s 2 garážami, je 200 000 eur. Na DPH tak štát prišiel o 680 000 eur, lebo 200 000 krát 17 je 3,4 milióna a z toho 20% je 680 000. Navyše tam štát prišiel aj o daň zo zisku. Ďalej, tieto byty vo firme Inkasný servis sú založené v prospech firmy CDI, Commercial Development Investment Ltd., britskej firmy, ktorá figurovala aj v kauze Glance House. Sú založené zrejme na základe nejakej fiktívnej pohľadávky a ako náhle táto firma predá niektorý z týchto bytov, za trhovú cenu podotýkam, tak peniaze okamžite opúšťajú Slovensko a idú do Británie ako splatenie tejto pohľadávky. Čiže to je toľko k tej technickej časti a ja by som dal teraz slovo pánovi Lipšicovi. Pán Grendel bude najskôr, pán poslanec. Pánovi Grendelovi. To, akým spôsobom polícia narábala s touto kauzou, je už všeobecne známe. Myslím si, že je úplne do očí bijúce, aký rozdiel môže byť medzi tým, keď sa chce a keď sa nechce. Ako sa postavila polícia k prípadu Igora Matoviča a ako sa postavila k tomuto prípadu. V jednej kauze vtrhla aj s kukláčmi do podniku, aby riešila 10-12 rokov staré veci a v druhom prípade ani nezačala trestné stíhanie. Kľúčová otázka podľa mňa v tejto kauze je, či za vlády Roberta Fica je možné od polície očakávať, že spravodlivo vyšetrí prípad, ktorý sa týka človeka, od ktorého si Robert Fico prenajíma byt. A druhá kľúčová otázka je, koľko podobných prípadov ešte na Slovensku existuje. Koľko podozrení polícia, finančná správa a prokuratúra takýmto spôsobom ututlali, bez toho, že by sa o tom verejnosť dozvedela. Jediný spôsob, ako získať odpovede na tieto otázky, je vyvíjanie verejného tlaku. A jediný spôsob, ako vyvíjať tento verejný tlak, je zvolávanie parlamentných výborov. A možno tu sa skrýva odpoveď aj na otázku, prečo nová vládna štvorkoalícia robí také obštrukcie v súvislosti s obsadzovaním niektorých výborov, konkrétne napríklad v bránobezpečnostnom výbore, do ktorého nechcú pustiť primeraný počet zástupcov opozície. Dámy a páni, po tom, čo hovoril pán poslanec Rajtar, tu máme vlastne vážne podozrenie z 2 daňových podvodov.
Na jednej strane je tu Ladislav Bašternák, ktorý je podozrivý, že spáchal daňový podvod v sume 2 milióny eur. A ďalej tu sú firmy na druhej strane Mariana Kočnera, kde je podozrenie, že je spáchaný daňový podvod, únik na DPH a daní zo zisku vo výške viac ako 680 000 eur. Už to hovoril kolega Grendel. Táto vláda podľa mojej mienky vznikla práve preto, aby takéto daňové podvody ľudí blízkych zlepencu oligarchov zametala pod koberec. Aby sa práve takéto daňové podvody nedostali do vyšetrovania a ich páchatelia nepostavili pred súd. To bol jeden z hlavných motívov vzniku zlepenca oligarchov. Informácie, ktoré priniesli médiá pred niekoľkými týždňami vo veci pána Bašternáka, ale informácie pána poslanca Rajtara sú tak závažné, že v každom, čo len trošku normálnom štáte, by polícia už dnes začala trestné stíhanie a robila invazívne úkony voči podozrivým osobám. V dnešnej dobe to je pán Bašternák, pán Kočner a možno ďalší predstavitelia vládnej koalície. Moja otázka znie, čo robí dnes polícia a prokuratúra? Začaté trestné stíhanie už je? Aké invazívne úkony boli vykonané? Aké dôkazy sa zbierajú? Kto je zadržaný? Aké dokumenty sú zadržané? Odpoveď zrejme znie, že žiadne. Práve kvôli tomu, že ak by začali v tejto veci invazívne úkony, začali by zrejme podozrivé osoby rozprávať. Aby sme sa rozvedeli možno, že viacero ďalších informácií zaujímavých ohľadne bytu premiéra Fica. Či to naozaj je byt, ktorý si len prenajíma a náhodou ho nevlastní. Akým spôsobom tam bola určená výška nájomného. To sú veci, po ktorých ďalej samozrejme, že my v opozícii pôjdeme. V tom prvom kroku, ako spomenul poslanec Grendel, chceme zvolať 3 kľúčové výbory. Ústavnoprávny výbor, kde chceme predvolať generálneho prokurátora a špeciálneho prokurátora, výbor pre obranu a bezpečnosť, kde chceme predvolať ministra vnútra a šéfa policajného zboru, ale aj finančný výbor, kde chceme predvolať šéfa finančnej správy pána Imreceho, blízkeho priateľa pána Výboha, aby nám vysvetlili, ako je možné, že úmyselným spôsobom takto závažné kauzy zametajú inštitúcie pod ich dozorom, pod ich riadením pod koberec. Od zverejnenia kauzy pána Bašternáka uplynulo, opravte ma, ak sa mýlim, možno 3 týždne. Zatiaľ sa neudialo nič. A budeme sa aj pýtať kolegov z vládnej koalície, našich bývalých kolegov z opozície, zo strany Most a zo strany Sieť. Akým spôsobom chcú takéto vážne podozrenia riešiť? Či podpíšu nám zvolanie mimoriadnych výborov k riešeniu týchto vecí? Máme dosť podpisov aj bez nich, ale či ho podpíšu? Či už zlepenec oligarchov je tak udomácnený, že v princípe žiadne kauzy tohto charakteru riešiť vládna koalícia nebude. My to ale riešiť budeme od prvého dňa. Moja posledná poznámka, ktorú som už avizoval dávnejšie, je, táto vláda má 100 dní na rozbeh, na programový rozbeh, ale nemá z našej strany ani jeden deň na kradnutie. Nebudeme tolerovať ani jeden deň. Nie je to 100 dní na rozkrádania, daňové podvody a korupciu. Dobrý deň, Miro Kohut, Teatrojka. Čo sa týka toho prevodu 17 bytov za 1 euro na ten inkasný servis pána Kočnera, rozumiem tomu správne, že dodnes to nebolo žiadnym spôsobom prešetrované ani teda finančnou správou, ani daňovou, ani políciou? Nemáme informácie o tom, že by to bolo akýmkoľvek spôsobom prešetrované. Respektíve ono sa to stalo ešte v roku 2011. Ak by teda bolo vyšetrovanie, tak už by sme mali výsledky tohto vyšetrovania. Kovačič Markíza, dobrý deň. Stalo sa to ešte za vašej vlády, za vlády Ivety Radičovej. Jedna vec je, čo s tým urobí polícia, keď sa o tom dozvie. Druhá vec je, či štát má nastavené nejaké mechanizmy na to, aby sa to vôbec dozvedel. Prečo o tom vlastne dodnes nevieme? No, ja nechcem sa vrácať k minulosti, ale asi si pamätáte kauzu finančného riaditeľstva za vlády Ivety Radičovej. A ja sa nebudem navážať do bývalého môjho kolegu ministra financií, ale viete, aké kauzy tam boli. A podľa mojej mienky to bol jeden z dôvodov, pre ktorý aj vláda padla. To hovorím veľmi otvorene. Asi si tú kauzu pamätáte veľmi dobre. Vlado Maťo, RTVS, dobrý deň. Otázka k inej téme. Koaličná zmluva stále nie je zverejnená. Máte k tomu čo povedať?
Počúvam kolegov, bývalých kolegov z opozície, ktorí hovoria, aký skvelý, transparentný, protikorupčný program proste presadili. 90% proste Slovensko pôjde jak rýchlik Hokkaido v tejto veci. A prvú vec, ktorú urobia, je, že nezverejnia koaličnú zmluvu. Mňa by tam zaujímalo, čo si rozdelili. Kvôli čomu nezverejňujú? Ja som koaličné zmluvy vo vládach, ktorých som bol, videl a boli zverejnené. Boli tam otázky ohľadne hlasovaní v parlamente, pre rozdelenie postov vo vláde. Čo tam dohadovali? Ďalšie. Štátne podniky, ústavných sudcov, veľvyslancov. Čo dohadovali? V princípe, kto má veriť tomu, že to je štandardná koaličná zmluva, keď už štandardne nechcú zverejniť? Teraz áno, nie je povinnosť ju zverejniť. Infozákon sa na koaličné zmluvy nevzťahuje. To je pravda. Ale keď táto vláda a moji kolegovia bývalí z opozície rozprávajú, ako naozaj budú tlačiť na transparentnosť a proste bude to veľmi pekné a chrumkavé. A prvú vec, čo urobia, je, že nezverejnia koaličnú zmluvu. Čo si o tom má súdny človek myslieť? Že niečo zrejme taja. To je nevysvetliteľné, nevyargumentovateľné a len to potvrdzuje v princípe to, čo som hovoril od začiatku aj moji kolegovia. Že táto vláda nevznikala ako slobodné rozhodnutie slobodných politikov, ale vznikala v zákulisí ako dohoda oligarchov. Preto ja ju pomenúvam zlepenec oligarchov, lebo to je realita. To je realita. O tej vláde vyjednávali oligarchovia a myslím si, že ju budú držať práve preto, aby si udržali svoje postavenie, že stoja nad zákonom. Ja by som ešte povedal zo stranu SAS, že viete, v prípade strany Smer nás to nejak veľmi neprekvapuje, pretože tí, keby mohli, tak tí by nezverejnili vôbec nič. Ale z hľadiska tých našich bývalých opozičných partnerov a z hľadiska nových koaličných partnerov strany Most a strany Sieť, to ja pokladám za veľmi hrubú neúctu k ich voličom. Veľké množstvo voličov strany Most a strany Sieť im zazlieva tu ich tak povediať zradu na voličoch. Nazývajú to podvodom na voličoch a ak to, že oni takýmto spôsobom vstúpili do vládnej koalície so Smerom, napriek tomu, že pred voľbami deklarovali niečo iné, ich voliči pokladajú za podvod, tak to, že ani nezverejnia koaličnú zmluvu, je len završenie tohto podvodu. Ja sa ešte vrátim na začiatok. Pán Galko, vy ste spomínali, že nominácia Roberta Kaliňáka na post ministra vnútra je podľa vás výsmechom. Aj keď je to už teraz pase, kto by bol podľa vás vhodný človek na tento post? Tak ja určite tu nie som na to, aby som nejakým spôsobom robil personálnu politiku novej vládnej koalície. My sme presvedčení, že pokiaľ sa má naplniť to, aj o čom hovoril kolega Dano Lipšic, čomu ja osobne neverím, a síce, že strana Most presadila 90% jej protikorupčných opatrení do programu vyhlásenia vlády, tak to nemôžete naplniť s personou, ktorá je vykričanou personou, čo sa týka krytia rôznych škandálov a kauz. Jednoducho Robert Kaliňák, a to nie je len tento prípad, o ktorom rozprávame, však tam je tých prípadov X počas minulých 4 rokov, jednoducho nie je zárukou toho, že vôbec niečo bude na Slovensku vyšetrené. To znamená, keby som chcel nejakým spôsobom povedať s nadsázkou, tak poviem, že hocikoho, koho by som stretol u nás v Stupave v sobotu na Stupavskom trhu, aby sme ho nominovali na ministra vnútra, tak u neho by bola oveľa väčšia šanca, že to bude robiť poctivejšie. Minimálne by to bol čestnejší človek, ako je Robert Kaliňák. Možno doplniť, lebo to sa týka tiež, a teraz niečo vám prečítam, bolo to zverejnené, preukaz. Bolo to zverejnené, čiže nie je to nič, čo by bolo. Robert Kaliňák, keď prišla kauza, ak si pamätáte, DPHčky na východnom Slovensku, kauza Chovanec a spol, tak tvrdil, že práve to je dôkazom toho, ako oni naozaj vehementne veci vyšetrujú, proste robia na daňových únikoch a tak ďalej. Minulý týždeň bolo zverejnené, boli rozhovory vyšetrovateľa, ktorého vyštvali z policajného zboru, pretože kauzu vyšetroval a išiel aj do najvyšších poschodí politiky. A tohoto vyšetrovateľa sa pýtali, ocitujem to. Minister Kaliňák hovorí, že vyšetrovanie rozbehol on. Vyšetrovateľ odpovedá. To nie je pravda.
Do roku 2011 bolo vyšetrovanie rozbité na viacero paralelných konaní. Až potom som dostal za úlohu zdokumentovať trestné činy Ladislava Piptu a začalo sa na tom intenzívnejšie pracovať. Všetko bolo pripravené už pred voľbami 2012, teda za ministra Lipšica. Kaliňák s tým nemal absolútne nič spoločné. Akurát sa stal ministrom v čase, keď došlo k obvineniu Chovanca a ďalších ľudí. Bolo to pár týždňov potom, keď ešte boli moji nominanti na pozíciách Úradu boja proti organizovanej kriminalite. Aj táto kauza na východnom Slovensku je dôkazom toho, že za dnešného a bývalého ministra Kaliňáka, súčasného ministra Kaliňáka, nebude absolútne žiadna vôľa odkrývať a stíhať závažné daňové podvody. Hráme sa na kobru, teraz sa môžeme hrať na, neviem, proste geparda, to je jedno, ale v princípe to bude naozaj skôr malinká mačička, ktorá mňauká, ide po tých akože malých DPH-čkároch, čašníci, kuchári, jasné, malí podnikatelia, ale veľké kauzy, kde je podozrenie, že sú z nich zapojené špičky Smeru, tak tie sa samozrejme, že ignorujú úmyselne a likvidujú sa dôkazy a zametajú sa pod koberec. Ja by som ešte chcel doplniť Dana Lipšica. Viete, na mňa konkrétne sa pred týmito voľbami začínalo obracať pomerne veľké množstvo policajtov, ktorí vyslovene štve, v akých podmienkach musia pracovať. Ja chcem z tohto miesta povedať, že ja som presvedčený, že drvivá väčšina príslušníkov policajného zboru sú čestní a slušní ľudia, ktorí sú pripravení položiť pomaly aj svoje životy za občanov Slovenskej republiky. A práve tých slušných vyšetrovateľov veľmi trápi, v akých podmienkach pracujú a akým spôsobom sú doslova perzekovaní v prípade, že sa dostanú k niečomu závažnému. A chcem z tohto miesta povedať, že všetkými prípadmi, ktoré sa k nám dostanú, aj priamo od nich sa budeme zaoberať a nenecháme ich zamiesť pod koberec. Dnes jednoducho si nová vládna koalícia musí zvyknúť na to, že dnes je tu iná opozícia, aká tu bola počas uplynulých 4 rokov. A my, presne tak, ako povedal Daniel Lipšic, nenecháme tejto vláde dýchať ani jeden jediný deň. Ďakujem pekne za pozornosť, dámy a páni. Prajem pekný deň. Dovidenia. Dovidenia, ďakujeme.